Čaute, vítajte pri druhom dieli reportáže, ktorú vám prinášame priamo z EICMA 2025, teda budúcoročné novinky. V tomto druhom dieli uvidíte ďalšie značky, ktoré pôsobia tak klasicky a sú zaužívané na trhu. Uvidíte Triumph, Ducati a napríklad aj BMW či iné značky. A Marek, ako veľmi sa na ne tešíš? No tak všetky tieto značky ja mám strašne rád, takže si zvedavý, že čo nám pripravili, aké novinky na tento rok, teda budúci. A určite tam budú jak nejaké klasiky, tak tam budú nejaké endura a aj nejakí turisti, takže určite to stojí za to. Sledujú nás, ideme na to. Keďže sme v Taliansku, tak toto video začnem v talianskom stánku. Zavítali sme do Piaggio Groupu a hneď sme sa pristavili v apríli pri tomto novom SR GT 400. Tá motorka, ako už na prvý pohľad je jasné, mierí viac do takého trošku aj nejakého terénu. Je taký terénnejšie zameraný skúter, to vypracovanie je prémiovejšie než pri nižších radách a rovnako aj ako pri konkurencii. Keď si to porovnáme ako nejakého priameho konkurenta, určite by som spomenul od Hondy ADVčko, ale Aprilia vždy bola taký väčší racer, takže myslím si, že aj tu tých 36 koní bude takých viac živších a bude to určite zaujímavé pozrieť sa na to, ako jazdí. Hlavne, čo ma zaujalo, je to, že konečne tam dali poriadny displej, že to už nemá tú kalkulačku, ale displej aj s konektivitou, čo pri mestskom skútri určite oceníte. Aprilia ešte predstavila aj túto RS-ku 457 v špeciálnej úprave GP Replika, ktorá dostala navyše quickshifter a teda takéto raceové sfarbenie. Takže pre mladých jazdcov určite super vstupná brána do superšportov, pretože tento motor spĺňa kategóriu A2, čiže do 35 kW. V Moto Guzzi ma najviac zaujala táto červená farba na V7 Športke, ale nie je to len o farbe, pretože táto motorka je zaujímavá tým, že stále má vzduchom chladený koncept s OHVčkom, ale dokáže si zachovať svoj športový charakter. Čiže to sa mi strašne páči, že Moto Guzzi stále dokáže robiť motorky s charakterom ako z minulých storočí, ale už to je puncom takej modernosti. Stánok Vespa oslavuje 80. výročie a pripravil to novými farbami. Za mnou stojí táto pistáciová Vespička, ktorá zaujíme fakt, že krásnymi detailami, ktoré sú veľmi zladené. A čo je zaujímavé ešte na všetkých talianských stánkoch, že okrem toho, že tu sú modelky, tak použili aj modelov. Je to taký zaujímavý počin, že sa neboja mieriť aj na ženské publikum. Vítajte zo stánku značky Triumph. Títo Briti tento rok sľubujú obrovské množstvo noviniek, až 33 dokonca, keď nie viac. Ale toto je taká najväčšia novinka pre nás, ktorú donesli ešte pred EICMou a ide konkrétne o model Trident 800. Tento rok sme testovali 800 Tiger Sport a práve odtiaľ to pochádza ten motor. Má 115 koní pri 10750 a 84 Nm pri 8,5 tisíc otáčkach, čo je síce papierovo slabšie ako MT-09 a motor CP3, ale toto bude tiež veľmi zaujímavé. Váži to 198 kg, má to nastaviteľný podvozok ako základný R-kový model Street Triple 765 a celá motorka bude poskladaná do takého klasického retro štýlu, ako má Triumph v prípade Tridentu veľmi rád. Nájdeme tu klasický budík, celé to bude veľmi živé a som veľmi zvedavý, ako to bude jazdiť. Ale práve toto svetlo, ktoré nájdeme na Tridentovi, spája aj všetky motorky naprieč celým modulovým radom a tým prešla aj rada Bonneville vrátane T120 a poďme sa na ne teraz pozrieť, čo je tam nové. Ja už stojím vedľa Classic a prvou novinkou, ktorú predstavil ešte pred EICMou, bol Scrambler 900. Motorka dostala nové komponenty, ktoré si rozhodne zaslúžila. Máme tu novú obratenú vidlu, tiež je tu nové svetlo a nový displej, respektíve prístrojový štít, ktorý rovnako poznáme z Classic z minulého roka, respektíve ktoré pochádzajú pôvodne ešte z Tridentu. Čiže je to krok vpred, v prípade toho budíka nechám na vás, ale rozhodne za mňa obrovská pochvala za to, že zmenili hlavne prúženie aj vpredu, aj vzadu, ale poďme sa pozrieť aj na tie ostatné sľubované klasiky. Ja už stojím vedľa motorky, akú mám ja. Ja sa pochválim, že takéto niečo mi stojí doma a na tie zmeny na tejto motorke som extrémne citlivý. Je tu nový fond na budíkoch, ktoré chvála Bohu zostali stále zachované. Máme tu tie dva pekné budíky, ale je tu nové svetlo, rovnako po vzore ostatných klasík, tak ako v prípade Speedwinu minulý rok nastúpilo také modernejšie ledkové svetlo. Rozšírilo sa aj do rady
T100 a T120 a všetky motorky z radu Bonneville, čiže T120, T100, dokonca aj Bobber či Speedmaster dostali teda tempomat a dokonca aj Bobber má o 2 litre väčšiu nádrž spolu so Speedmasterom a v prípade Bobbera konečne budeš mať pohodlnejšie posadenie, pretože je tam oveľa širšie sedlo. A toľko už z triumfov. Ideme ešte na ďalšie značky. BMWčku bola najočakávanejšia novinka, táto 450. Veľa ľudí bolo skeptických voči tomu, že dopredu dali 19-palcové koleso, čo sa na takýto offroadí možno zdá, že to je málo, ale uvidíme, čo to dokáže v teréne a budeme sa strašne tešiť na test. Plne nastaviteľný podvozok, ovšem musíte si zaplatiť ten prémiovejší, takisto aj asistent radenia a plno vychytáviek, ktoré určite tento stroj urobia veľmi kvalitným, ale v základe je ten zadný tlmič plne nastaviteľný. A je to taká nielenže vstupná brána do terénneho jazdenia, ale aj pre možno ľudí, čo majú veľkú motorku, veľké GSO a chcú niečo ľahšie, obratnejšie, tak toto bude určite tá motorka. Poďme ďalej. My už sme sa dostali do posledného stánku a tým je stánok značky Ducati. Taliansky výrobca, tak v Taliansku sa trošku pozrieme na jeho zúbky. A prvé zúbky, čo ma zaujali, je tento Hypermotard V2. Je to taký pravý chuligán, taká wheelie machine, ktorá sa dostáva späť a odkazuje to na ten prvý Hypermotard, ktorý kedy vyšiel o objeme 1100 kubíkov. Tento má 890, dosiahuje 120 koní a je to najľahší agregát, ktorý kedy Ducati vyrobilo, čo sa týka Bčka. Na tom motore určite bude strašná sranda, v podstate už len tým posedom, že sedíte na tej motorke, nie v nej, tak bude to strašný chuligán. Ducati v tomto modeli ponúka hromadu elektroniky, quickshifter, perfektné komponenty, ako sa na Ducati patrí, ale poďme sa pozrieť, čo je ešte nové v sestierskom modeli a tým je Monster. Tu stojíme pri modeli Monster, ktorý zdieľa rovnaký motor ako Hypermotard, lenže teda Monster bol vynovený, má nové svetlo, nový televízor, teda obrazovku a mal by byť teda ešte viac zábavnejší a naplnený plnou elektronikou, ktorý bude robiť ten motocykel o niečo viac zábavnejší ako predchádzajúci. No tým sa dostávame už na záver týchto klasických motoriek európskeho charakteru na výstave EICMA. Napíšte nám do komentárov, že ktoré sa vám páčili, ktoré vás zaujali a my radi s vami podebatíme o tom, že čo sme videli. Samozrejme, nestihli sme všetko, ale napíšte nám aj tie, čo sme nestihli. My sme ich tu určite videli a radi aj o tých s vami podebatíme. Takže ďakujem ešte raz, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.